Vitajte vo svete Intercars, najväčšieho dodávateľa náhradných dielov v strednej a východnej Európe. V našich skladoch máme 10 000 náhradných dielov pre osobné automobily, motocykle, nákladné a offroad vozidlá a poľnohospodárske stroje. Sme špecialisti aj na pneumatiky, olejové hospodárstvo a garážovú techniku. Využívame prvotriedne technológie a investujeme do rozvoja našej logistickej siete, aby sme doručili objednané diely do servisov v každom meste na Slovensku aj niekoľkokrát za deň. Sme stabilným a spoľahlivým partnerom pre viac ako 6 000 servisov na Slovensku. A to aj vďaka našim pobočkám s profesionálnym personálom, medzinárodným skúsenostiam a sofistikovanej logistike. Sme Intercars, najväčší dodávateľ náhradných dielov v strednej a východnej Európe.